Priatelia, určite ste mnohí z vás postrehli, ako často sa v súčasnosti hovorí o stretnutiach ľudí s medveďmi alebo dokonca o útokoch medveďa na ľudí. Minulý týždeň dokonca došlo k útoku, kedy musela svojho syna matka brániť pred medveďom vidlami. My v hnutí republika na riešenie problematiky s medveďom upozorujeme už dlhodobo. Dokonca sme ako jediná strana na túto tému zvolali samostatnú tlačovú konferenciu v Národnej rade, kde sme vyzvali na riešenie situácií, no k žiadnej náprave nedošlo. Situácia však došla tak ďaleko, že ľudia sa rozhodli zobrať zodpovednosť do vlastných rúk a otec napadnutého mladíka priznal, že zabije každého medveďa, ktorý stúpi na jeho farmu. Pýtam sa, či toto je to, čo poslanci na čele s Budajom chceli. Nahnevať ľudí tak, že neváhajú porušovať zákon. Budajovci naliali ďalšie milióny eur do zásahového týmu. A aký je výsledok? Žiadny. Zaplatili pofiderný výskum, ktorého výsledky dokáže vyvrátiť aj podpriemerný vedec, ktorý sa pozrie na metodiku zberu a vyhodnotenia. Výsledky tohto výskumu sa tak nedajú vôbec brať vážne. Som však rád, že k téme sa vyjadruje aj politici, ktorí dokonca 3,5 roka boli vo vláde a situáciu ignorovali. Ale teraz pred voľbami zrazu chcú pomáhať aj ľuďom na vidieku. Aby ľudia uchránili seba, svoje životy a majetok, sú nutení porušovať zákon. A zobrať tak vlastne zákon do svojich vlastných rúk. Viete, je smiešné, že teraz ideme zvolávať mimoriadný výbor. Keď 3,5 roka tých, tí istí ľudia, ktorí ho zvolávajú, podporovali Budaja. Dvíhali za ňoho ruky a nepodporili jeho odvolaní. Pritom veľmi dobre vedeli, že čo Budaj a jeho banda ekoteroristov robí. Samozrejme, ja na ten výbor pôjdem. Ale či tam bude mať nejaký výsledok, o tom silno pochybujem.